Juraj Bača, rozhovor Boris Pršo, poprvé. Dnešným hosťom je Juraj Bača. Jurko, ahoj. Ahojte. Ako sa máš? Rýchlo, ale dobre. Rýchlo, ale dobre. Ja vlastne neviem, že čo... Idem si to všetko s tebou rozobrať, lebo u teba je to ťažké, lebo však ty spievaš, moderuješ, hráš. Hrám. Čo všetko ty vlastne robíš? Alebo čo nerobíš skôr? Je toho veľa teraz, ale celé to pramení z toho skôr, že čo som robil predtým. Lebo toto všetko sú veci, ktorými sa teraz už živím, ktoré ma vždy celý život bavili, ale neboli náplňou ani môjho štúdia pôvodne, ani mojej práce. A tým, že som predtým robil v korporáte, že som vyštudoval manažment, čo bolo že super, že som vyštudoval túto školu, za čo som veľmi vďačný, veľa ma naučila. Ale už tá následná práca, kam som sa posunul z tej školy, tak tá už ma až tak nenaplňala. A celý tento môj drive vlastne pramení z toho, že som strašne šťastný, že môžem robiť prácu, ktorá ma robí, a preto je toho tak strašne veľa, pretože mňa baví vystupovanie, baví ma tá energia toho celého a priznám sa, že to až tak moc nerozlišujem na herectvo, moderovanie, spievanie, ale že celé to je pre mňa jednoducho niečo, čo vo vnútri cítim, že je správne robiť, takže to proste robím a robím toho veľa. Je to tak, že teraz už keď to retrospektívne sa na to celé pozerám, na ten môj život, tak vlastne to celé dáva zmysel, že kam to celé vyústilo, ale vtedy som to samozrejme nevedel, že keď som bol na základnej škole a napísal som nejakú esej do súťaže Prečo mám rád slovenčinu, prečo mám rád Slovensko, a to skončil som na prvom mieste, že to niečo akože znamená, tak som to tak bral, že tak asi to je fajn. A že ma moja pani učiteľka Onderčaninová stále akože posúvala na tie rôzne recitačné súťaže a na také tie kreatívne veci, a som si tak stále hovoril, že ma to asi baví, ale že asi to, veď nič to asi neznamená, a potom som z toho aj tak trošička odišiel, pretože hlavne v tom období puberty, tak ako to povedať, ja som v 15 alebo v 18 rokoch vyzeral na 10. Ja som vyzeral strašne mlado, a to sa až detsky, a to sa samozrejme odrazí na sebavedomí človeka, ktorý dospieva, a všetci tí jeho kamaráti, rovesníci, tí 14-15 roční už akože zmužnievajú, a ja som stále bol taký ten malý chlapček a akné a všetky tieto také tie problémy, ktoré dokážu mladého človeka ako riadne zosekať dole. Takže úplne som sa stiahol sám do seba, a z takéhoto človeka, ktorý mal rád život a bol možno aj taký trošička extrovertný, tak sa stal taký introvert, ktorý radšej bol sám so sebou na nejaký čas. No a potom sa to zmenilo, za čo môže moja stredná škola Greslingová tu v Bratislave, lebo tá škola akože neskutočne podporuje kreativitu mladých ľudí. My sme tam mali toľko aktivít. Teraz už je to asi bežné na školách, ale vtedy to až tak bežné nebolo, že proste sme mali Deň Európy a celá trieda sa musela obliecť ako tradične tú krajinu, ktorú si vyžrebovala. Dievčatá navarili jedlo tradičné z tej krajiny. My sme pripravili nejakú scénku, ktorá vystihuje nejaký historický okamih tej krajiny. Takže toto zrazu som sa v tom zase tak začal nachádzať, že sme zahrali scénku a tí ľudia sa zase začali smiať, a že toto som už dávno nezažil, a vlastne sa mi to začalo páčiť. Takže vďaka tej gamči som začal byť omnoho kreatívnejší, začal som opäť hrať na gitare, začal som tak trošička objavovať samého seba vďaka skvelému kolektívu, aj skvelému profesorskému kolektívu. No ale stále som si myslel, že tá moja cesta, nehovorím už dlho. Nie, nie, vôbec. Že stále som si myslel, a to podľa mňa má veľmi veľa ľudí, ktorí snívajú, že síce to snívam a síce ma to baví, ale mám taký pocit, že to je pre niekoho iného. Že jednoducho, že to sa asi musíš narodiť do umeleckej rodiny, alebo musíš mať strýka, uja, hoci koho suseda, ktorý aspoň robí v tej branži, aby ti tam trošička pootvoril dvere. Ale ja som takého nikoho nemal. Mamina je vyštudovaná právnička, otec elektrotechnik, brat vyštudoval manažment, medzinárodné vzťahy, diplomáciu, čiže bral som to tak, že v rámci tej mladosti sa budem ako takto bavkať s gitarou a spievať a prípadne niečo takéto akože kreatívne zažívať, ale proste príde ten moment v tom živote, kedy skončím vysokú školu a začnem teda pracovať a viesť ten normálny, tradičný život, práca od 9 do 5, potom možno nejaká priateľka, nejaká rodina, zostarnúť a zomrieť. A to som to skrátil, a samozrejme pomedzi to aj nejaké dovolenky, ale toto som mal pocit, že je to proste pre niekoho iného stále.
Až raz sa stala taká vec, troška tam zauradoval aj alkohol, nebudeme sa tváriť, že nie. Keď sme s bratom išli na taký spomienkový koncert na Michaela Jacksona, vtedy, keď zomrel Michael Jackson, čiže plus minus si viete zaradiť, v ktorom to bolo čase. A tá kapela jednoducho už chcela dohrať a nejak to tam akože vzniklo, kým ja som bol na vecku, že keby niekto išiel spievať, tak ešte zahráme. A ja som presne už bol v takom tom čase objavovania takého toho nejakého, že ma to baví a brat akože nezahálal a už keď som sa vracal akože z vecka, tak ma tak strčil na to pódium a začali sme hrať s kapelou nejakú pesničku a som sa tak akože pocítil, som taký odvážny, spieval som jednu, druhú, tretiu, potom som zobral gitaru, som vedel nejaké 3-4 akordy vtedy a začal som hrať. A zrazu som úplne vedel, že toto je to, čo chcem robiť. Bavilo ma to, tí ľudia sa bavili, tancovali, mne sa potom ozval bubeník z tej kapely, že sa mu to ako veľmi páčilo, že tá energia, že či si viem predstaviť nejakú spoluprácu. A tak vznikol vlastne môj taký prvý projekt, ktorý už tak akože načrel do showbiznisu, pretože sme boli finalisti Eurovízie v rámci slovanského kola a to bola taká kapela, že Get Explode, sa to volalo, taká pomalovaná, elektronická, ja som tam mal na gitare, spieval som s Marianom Čurkom a s bubeníkom Lacom Kováčom, ale to sa potom nejakým spôsobom rozpadlo troška na medziľudských vzťahoch a na takom tom smerovaní každého z nás, ale už som akože ochutnal to, čo mi neskutočne zachutilo a zrazu som spoznal aj ľudí, ktorí sa tým reálne dokážu živiť. Hej? Že ja som mal pocit, že tým umením sa dokážu živiť naozaj len tí top. A zrazu som spoznal bubeníka, klaviristu, takého gitaristu, ktorý má akože projekty a chodia hrávať a že dokážu sa s tým uživiť a nejaké peniažky si zarobiť, z ktorých dokáže vyžiť človek. A to bol pre mňa prvý taký argument, že ono sa to možno dá. Že možno, že naozaj to nemusí byť len nejaké hobby, že potom ako o 5:00 si cvaknem v korporáte kartičku, tak pôjdem do nejakej garáže si zahrať na hodinku na gitaru a bude to len moje hobby, že čo keď sa to dá spojiť. A tak som začal veľmi aktuálne premýšľať o tom, kam smerovať môj život, ale to už bolo presne v čase, kedy som pracoval, kedy som mal normálnu prácu. No a druhým veľkým krokom bolo to, že som spoznal Dominiku Richterovú, herečku. My sme sa dali vtedy dokopy a ona vtedy končila konzervatórium a tiež riešila, že čo ďalej so životom. A samozrejme taký ten prirodzený krok, keď človek doštuduje konzervatórium a herectvo, je VŠMU. Ona tak začala zvažovať, či VŠMU, či sa na to nevykašľať tiež a ja som tak jedného dňa tak odvážne prišiel, že ideme obidvaja na VŠMU. A tak som sa dostal na herectvo. A tam to vlastne celé začalo? Tam to v podstate, no takto, zase aby som bol úprimný, mne išlo len o to, že som si chcel len odfajknúť takú tú kolónku, že raz, keď budem bilancovať svoj život, takže si poviem, že to nezostalo len v rovine lamentovania a snívania a potom následnom sťažovania sa, že mi to nevyšlo, ale že asi by bolo dobré aspoň to vyskúšať. Takže ja som išiel skôr ako taký pokus na to VŠMU. Ja som mal 26 rokov vtedy, čo bolo, že som bol akože, už pani Vášariová mi vtedy aj na tých príjmačkách, tak že nemáte pocit, že už ste na to starí, že, lebo to je jedna vec je, že akože vek, druhá vec je život, nájomné, telefón, tým, že už máš po 26, tak odvody. Samozrejme, už to bola moja druhá vysoká škola, čiže už aj tú vysokú školu som si musel platiť, čo bolo 2000 eur ročne za 2 semestre. A akokoľvek sa to zdá byť, že v pohode, není to v pohode, lebo tá škola sa dá študovať len interne, čo znamená, že od rána od 7 do večera do 10 si tam každý deň. To som ešte netušil vtedy, že ešte aj víkendy tam budem tráviť. Takže ja som si to skôr tak chcel akože vyskúšať, aj ma tak akože odhovárali tam na tých príjmačkách, ale som bol odhodlaný, no a čo sa nestalo, že ma prijali spolu aj s Dominikou a tu to presne začalo celé také, že OK, že tak čo teraz so životom, že naozaj idem do toho, neidem do toho a tak som išiel. A už na zvyšok sa história nepýta. Aktuálne, to je taká poznámka, že aktuálne živobytie, ale čo teda aktuálne teraz žiješ, takže čo máš, aké projekty? Je toho viac. Ja tým, že zase raz také, že verejné priznanie, ale už som to možno niekedy spomínal, že ja som bol prvýkrát v divadle, až keď som v ňom hral. To znamená, že ja som nevedel nič o tej umeleckej branži. Priznám sa, že dlho som ani nerozlišoval taký ten mainstream, na ktorý väčšinou tí ortodoxnejší alebo konzervatívnejší umelci akože takým pohrdali a zase opačne ten mainstream ako keby tak trošička utláčal tých divadelníkov, takých tých ľudí, ktorí vlastne nechceli ísť do seriálov a tomuto som ja úplne nikdy nerozumel. Takže som do toho tak vkročil, že bez takého nejakého syndromu, že toto áno, toto nie, jednoducho mňa to baví
A aj by som to pokladal za také možno pohrdanie tým, čo mi bolo dopriaté, keby som napríklad, že došla mi ponuka, lebo ja sa priznám, že mňa telefonát od Andyho Krausa, že hľadajú do paneláku postavu, tak mňa to ako keby zachránilo, lebo ja už som nemal peniaze, ja som bol švorc. Prvý ročník som si zaplatil tak, že som mal nejaké peniaze našetrené. Druhý som si zaplatil tak, že bohužiaľ som mal haváriu na aute. Bola to totálka, ale auto malo poistku a z tej poistky ja som si dokázal ako keby uhradiť ďalší rok štúdia. No a potom už keď som nemal peniaze, tak som bol rozhodnutý skončiť, že bohužiaľ to nejde. A len ma nahovorili na štúdium, že nech neskončím, že len nech preruším, že veď možno, že sa to raz akože, že sa budem chcieť vrátiť, na to bol ešte nejaký čas. A zrazu mi volal Andy Kraus, že Zuzka Fialová ma odporúčila, že chodíme nejak venčiť psy na kolíbu, ja som tam naozaj stretával ako sused a že či by si viem predstaviť, že by som akože išiel hrať do paneláku a že wow, že samozrejme. A samozrejme, nie, to sú seriály, denné, to je toto. Ale ja keby som nezobral ten panelák, poprvé, ad jedna nemám peniažky a po druhé ja sa stále pýtam aj tých mojich teraz už mladších kolegov, ktorí majú takýto názor, že a kde sa vy chcete naučiť cítiť kameru? Kde sa vy chcete naučiť to, že ti režisér povie, že sem sa postav, ale ty sa nemôžeš pozerať dole, že kde je tá značka, ty to musíš periférne vnímať, ty musíš vnímať svetlo, ty musíš vnímať kolegu, ty musíš byť zvyknutý na to, že ty vedieš dialog o smrti alebo o niečom vážnom, ale tu za kamerami stojí 20 ľudí, ktorí takto sa na teba pozerajú, ale ty ich akože toto sú tak cenné lekcie, ktoré som sa aj naučil vďaka Andymu, z ktorých ťažím samozrejme aj dodnes, že som veľmi rád, že som to prijal a práve, že sa tak akože čudujem, že tí študenti alebo možno aj tí pedagógovia sa na to ešte stále dívajú takto. A neodpovedal si mi, že čo? Čím sa dobre, prepáč, jasné. A to vlastne k tomu som sa chcel dostať, že ja vlastne sa snažím tú misku váhu, už teraz tomu rozumiem, čo je mainstream a čo je možno takéto komerčné a čo je to, čo má možno inú ako finančnú alebo komerčnú hodnotu a to je spoločenská alebo moja vnútorná umelecká, takže sa to snažím držať na takej rovnováhe. Takže samozrejme sú tu tie komerčné show, Pečie celé Slovensko, seriály, teraz som hral to sa ešte bude vysielať Istanbul, Duch, v Markíze v Dunaji som hral, no tých komerčných projektov je veľa. A potom sú tu tie nekomerčné, a to je divadlo. Tam ma teraz čaká premiéra v DPOH, Požon Dance Club, ale napríklad vždy aj v minulosti, keď som napríklad mal som komerčný projekt, Pečie celé Slovensko, tak som vždy simultánne sa snažil aj to vyvážiť, že som skúšal potom niečo v divadle, napríklad hru Opatruj sa Júlia o domácom násilí. Keď som napríklad točil vtedy ešte Rexa, tak som v divadle Arena skúšal Dubčeka. Vždy to bolo také, že keď boli amnestie, tak vždy som sa to snažil nejakým spôsobom vyvažovať aj tým ako keby menej komerčným smerom. A tak to ma teraz momentálne celé živí. To znamená, že cez deň mám divadelné skúšky, po večeroch hrám v DPOH, vo viacerých predstaveniach, stále ešte máme nezdernierovaného Dubčeka v divadle Arena, ktorý sa možno obnoví, keď sa Arena celá zrekonštruuje, Masaryk, Štefánik, no veľa hier. A potom je tu tá druhá a to je ten mainstream a samozrejme k tomu všetkému, čo sa deje v televízii, ešte pridám to, že chodím veľa moderovať a veľa spievať s mojou kapelou. Je ťažké sa presadiť v dnešnej dobe, možno v tom oboje, ktorý máš ty? Moji blízky to nemajú radi, keď to hovorím, ale ja hovorím, že to je veľakrát obrovská náhoda. Človek fakt v tom nevie kalkulovať. Je to jednoducho niečo, čo sa musí stať a byť správny čas na správnom mieste. Vieš čo vieš vlastne vďaka čomu som ja z veľkej časti, možno by sa to stalo aj bez toho, ale nemyslím si. Dodnes si pamätám, ako sme na škole nás zobrali do Národného divadla hrať takú hru, že Buddenbrookovci a boli sme tam taký kompars, hej, takí 10, raz sme boli účtovníci, potom sme boli kňazi, 10 rovnakých chalanov a presne viem, kedy pán režisér, Polák, rozdieloval náš komparzistov, že dobre, ty pôjdeš z tej strany a ukázal na mňa, ty pôjdeš z tej strany, vieš čo, ty pôjdeš z tej strany a poslal ma na druhú stranu a potom rozdelili zbytok. A z toho miesta, odkiaľ som vychádzal ja, vychádzala aj Zdenka Studenková. A vždy, keď sme čakali na ten náš výstup, tak tam bola aj hudba, tak Zdenka vždy tak akože, ona aj cez toho Braňa akože má fakt veľmi dobré hudobné cítenie a zrazu sme prehodili pár slov, že vlastne máme spoločných známych z umeleckej branže, aj z tej hudobnej a vždy sme si tak trošička pokecali. Už predtým sa stalo aj to s tou Zuzkou Fialovou, ktorá ma posunula do toho paneláku a
Zrazu ja som raz dostal telefonát, že z Národného divadla, že dobrý Juraj, že pani Studenková si vás vybrala do hry Lenny a akože išli by ste do toho? A že mňa? A že odkiaľ na mňa? No, že niekde si vás všimla, neviem, ale že by bola rada teda, keby ste to boli vy, či si viete sa s ňou stretnúť. Že samozrejme, no tak dojdete si pre scenár a tak. A teraz ja sa vám poviem, že sedel by som tu teraz na tomto mieste, keby ten režisér nepovedal, že nie, viete čo, vychoďte tam. Zase by som nebol na tom mieste, nevychádzal by som odtiaľ, z toho istého miesta, nerozprával by som sa s tou Zdenkou Studenkou, nebolo by Lenny, neboli o mne články, neboli... A za mňa to je akože samozrejme, že keď som došiel na to stretnutie s tou Zdenkou Studenkou, tak som mal nabiflený scenár, tak som si pozrel celú kinematografiu Leny Riefenstahl. Ona začala Zdenka, že predpokladám, že neviete, o čo ide? Nie, viem. No tak kto to bol? No tak dokonca sa narodila Leny Riefenstahl 22. augusta. Ten istý deň mám ja narodeniny. Takže. Dobre, tak otvorte si scenár, tak si dáme ten prvý dialog. A ja som ten scenár nechal zavretý a začal som hovoriť svoj text. A ona sa to tak spozornila a toto už mi je jasné, že toto bol môj vklad. Toto. Že som tú príležitosť nenechal, že nemeškal som, nevykašľal som sa na to. To mi je jasné, že tu je tá moja práca. Ale dostať tú príležitosť, to bola náhoda. A toto sa repetitívne opakuje niekoľkokrát v mojom živote. Čiže neviem, ako to majú ostatní, ale ja stále hovorím, že jednoducho toto je práca, ktorá je neskutočne nespravodlivá, lebo aj v mojom ročníku bolo toľko šikovných ľudí a stále aj chcú robiť to herectvo, aj sú talentovaní, aj sú šikovní. Len jednoducho z nejakého dôvodu, ktorý ja neviem pomenovať, neboli v tom čase zatiaľ na správnom mieste. Ale vždy hovorím, že možno si to treba aj na to počkať. Louis de Funès natočil svoj prvý veľký film po 50-ke. A Pavarotti začal spievať operu po 30-ke. Takže možno, že len treba si na tú správnu vec počkať a netlačiť na pílu. Máš ti nejaký odkaz možno pre začínajúcich ľudí, ktorí by chceli pracovať možno v tom obore, aký máš ty, to znamená herec, spevák. Máš ti nejaký odkaz? Podľa mňa si treba veľmi zanalizovať, že či to, čo robíte, alebo to, čo chcete robiť, či skutočne chcete robiť vy a či to náhodou nie sú nesplnené sny vašich rodičov. Poviem rozdiel. Ak človek je presvedčený o tom, že to chce robiť, tak vtedy mu je jedno, či to robí na úrovni ochotníckeho divadla, alebo či hrá v Národnom divadle, či sa stretáva so svojou kapelou v garáži na Pionierskej a spieva tam pesničky, alebo či vypredáva štadióny a spieva jeho texty 10 000 ľudí. Lebo vtedy to znamená, že chce to robiť. Není za tým vidina slávy, není za tým vidina peňazí, jednoducho cíti vo vnútri, že to robiť chce. To je ten správny motor a ja naozaj úprimne nepoznám jedného človeka, ktorý keby mal takýto prístup a naozaj to chcel, tak že sa mu to skôr či neskôr nesplnilo. No to jediné asi je to, čo rozhoduje. Jednoducho mať radosť z toho, čo robím a robiť to naozaj úprimne. Nie za vidinou slávy, ani za vidinou nejakého dievčat alebo chlapcov, ani za vidinou peňazí. Jednoducho treba to robiť úprimne od srdca, akokoľvek pateticky to znie. Myslím to tak, že keď to človek robí naozaj zo svojho presvedčenia, nie z presvedčenia niekoho iného, tak vtedy neexistuje sila, ktorá ho zastaví, keď to robiť chce. A naozaj jedno, či v ochotníckom súbore alebo v Národnom divadle. Toto bol Juraj Bača. Ďakujem pekne vám všetkým do nového roka. Prajem veľa energie, veľa zdravia a hlavne, aby ste boli spokojní a šťastní. Čokoľvek vás spraví šťastnými, tak to je tá správna cesta.